Najväčšia časť nedeľového televízneho magazína bude pošvetená 58. festivalu ruskej kultúry Červená rúža, ktorý še toho víkendu otrimuje u Keresture. Chronologijno vám prikažeme všetky podії, які še piatok i sobotu zbudu u ramikoch toho našoho najväčšieho festivalu. Uvidíte i s jakýma še problémami zočujú našo ovocáre okreme produkovateľe breskýňoch, za ktorých ani tod rok nebol taký, jaký oni občekovali. Predstavíme vám i Sebastiana Náďazo z ruského Kerestura, ktorý mal nahodu jeden semestr preprovádziť u školy u Zjedinjených amerických držav. Televízijný magazín na nedeľu na 20 hodín.